Plánujete kúpu nejakého netradičného auta, ktoré ste si chceli zaobstarať už dlhšie? Alebo jednoducho chcete väčšie SUV, Audi sa vám páči a chcete niečo lacnejšie? Tak možno práve pozeráte inzeráty s jazdenými Q7 prvej generácie. Čo je na tejto generácii dobré a čo naopak stojí za to preskočiť? Aké má plusy a aké mínusy? Na to odpovie test jazdenej Audi Q7 prvej generácie. Automobil do testu požičala spoločnosť AAA Auto. Audi s príchodom prvého veľkého SUV dlhšie čakalo. Sesterský Volkswagen Touareg a Porsche Cayenne prišli už v roku 2002. Na prvú generáciu Q7 ste museli čakať až do roku 2005. Keďže Audi je rovnako orientované v oblasti výbavy ako konkurencia z Mníchova či Stuttgartu, v sérii ste nemali toho až tak veľa, ako by ste pri takomto aute očakávali. Tretí rad sedadiel bol za príplatok vždy, ale v opcii ste mali aj taký výhrev predných sedadiel, navigáciu, xenonové svetlomety či dokonca tempomat. Kto tak ako prvý majiteľ šetril na výbave, môže mať dnes problém dané auto predať. V roku 2009 prebehla modernizácia, ktorá trocha zmenila dizajn zvonka. Väčšie zmeny nastali o rok neskôr, vtedy pribudol nový benzínový motor a do série sa dostala 8-stupňová automatická prevodovka, ktorá výrazne pomohla znížiť vyššiu spotrebu paliva. Pri svetlometoch majte na pamäti, že v základe nájdete aj Q7 s halogénovými žiarovkami. To rozhodne nie je výhra a tak treba hľadať autá s bixenónmi. Tie už budú mať určite to najlepšie za sebou a bude potrebný repas, avšak po ňom budú svietiť na úrovni súčasných lacnejších LED svetiel. Vpredu na podvozku nájdeme lichobežníkové zavesenie, ktoré sa oplatí meniť komplet celé a nie po jednotlivých ramenách. Vzadu je štvorprvkové zavesenie a rovnako je lepšie vymeniť rovno celý set za nový. Netreba zabúdať, že takáto výmena bude finančne náročnejšia ako takmer všetko na tomto modeli. Ručná brzda je súčasťou bubna zadnej kotúčovej brzdy. Pri výmene zadných brzd tak treba myslieť aj na samotné pakne. Na začiatku boli na výber dva zážihové atmosférické motory. Menší 3,6 VR6 ponúkal 206 kW, teda 280 koní a poznáte ho aj z modelu Passat R36B6. Vyššie stále atmosférický 4,2 FSI. Oba motory mali len 6-stupňový automat Tiptronic. V roku 2010 prišlo k vyradeniu oboch pohonných jednotiek a nahradeniu menším preplňovaným 3-litrovým TSI v dvoch výkonových verziách, už však s 8-stupňovým automatom. Práve benzínové atmosférické motory sa môžu javiť ako najspoľahlivejšie, ale nie je to úplná pravda. Majú už priame vstrekovanie paliva, menšiemu VR6 do roku 2007 sem tam zlyhali rozvody. Kvôli vysokej hmotnosti však často treba motor vytáčať a časom začne spaľovať olej. Rovnako aj spotreba nepatrí k najnižším a bude na úrovni okolo 10 až 12 litrov na 100 km pri nie veľmi dynamickom jazdení. Väčší 4.2 FSI taktiež trpí na zanesenie sacích ventilov karbónom. S ťažkou Q7 sa aspoň toľko netrápi a spotrebou je len liter až 2 nad slabším 6-valcom. Keď obe pohonné jednotky nahradil v roku 2010 menší 3.0 TFSI s kompresorom, mnoho ľudí sa bálo spoľahlivosti. To sa však nepotvrdilo a moderný motor jazdí výrazne lepšie ako základný benzín s porovnateľnou spotrebou. Voči V8 má naopak pri pokojnej jazde ešte lepšiu spotrebu, ak ho však budete naháňať, spotreba narastie na úroveň V8. Všetky benzínové motory by mali dostať každých 50 000 nové sviečky a olej sa odporúča meniť aj skôr ako po 15 000 km. Ponuka dieslov bola zaujímavejšia. Menší motor 3.0 TDI bol v ponuke vo viacerých výkonových verziách, väčší 4.2 TDI V8 v dvoch a obe pohonné jednotky dostali od roku 2010 8-stupňový automat miesto 6-stupňového. Vrcholom bol jediný vznetový V12 v sériovom aute, teda 6.0 TDI. Ten bol vždy v ponuke len so 6-stupňovou automatickou prevodovkou. Keďže sa do Q7 viac hodia vznetové motory, na predaj je ich tiež výrazne viac. Najrozšírenejším je 3.0 TDI. Staršie verzie do roku 2010 používali systém až 4 rozvodových reťazí, neskôr celý motor inovovali a používal už len 2 rozvodové reťaze. Prvé verzie so 171 kW môžete nájsť aj bez filtra pevných častíc priamo z výroby, v západnej Európe však takmer vždy už mal aj DPF. Verzie s označením Clean Diesel dokonca dostali vstrekovanie AdBlue. Tým je lepšie sa z hľadiska spoľahlivosti vyhnúť.
Aj keď sú rozvody reťazové, časom sa opotrebujú klzné časti napínákov a reťaz pri studenom štarte zachrastí. V tom hrozí riziko preskočenia a treba rozvody vymeniť. To platí skôr pre staršie štvorreťazové motory. Novšie s dvoma reťazami sú na tom o dosť lepšie. Netreba zabúdať, že rozvody sú na strane prevodovky a tak je ich výmena finančne náročnejšia. Problémom sú aj výrivé klapky. Starší motor ich mal 6, novší už len 2. Čím je ich menej, tým sú odolnejšie a to je opäť plusom pre novšiu verziu. Jednoznačne najideálnejšou verziou na pohon Q7 je vidlicový 8-valec 4.2 TDI. Má príjemný zvuk, ktorý neobťažuje posádku a taktiež dynamiku na úrovni. Spotrebou je pri normálnej jazde len o liter až 2 vyššie voči menšiemu 6-valcu. Servis je však jednoznačne náročnejší. Či už tým, že predchádzajúci majitelia častejšie skúšali výkonové parametre, alebo tým, že je tu 8 strekovačov, 2 turbodúchadlá a 2 filtre pevných častíc. Filter alebo turbodúchadlo sa musí meniť v páre. Rozvody však prekvapivo vydržia viac ako na prvých verziách 3.0 TDI. Najluxusnejšou verziou je jednoznačne 6.0 TDI V12. Jediný 12-válec spaľujúci naftu v osobnom aute tu naozaj hrá príjm a s 1000 Nm je jeho akcelerácia v hociakej rýchlosti famózna. Okrem dvojice všetkých komponentov ako pri V8 treba rátať napríklad aj s dvojicou vstrekovacích čerpadiel. Jedno by jednoducho taký prísun nafty nedodalo. Spotreba je samozrejme najvyššia, prejazdy v zákrutách kvôli nedotáčavosti horšie, avšak akcelerácia v priamke zahambí nejeden lacnejší hot hatch s polovičnou hmotnosťou. Obzvlášť veľkou prednosťou je dynamika na diaľnici, kde motor nepozná kopec a zrýchlenie je perfektné aj v rýchlostiach vysoko nad povolený limit. Často sa majitelia sťažujú na nefunkčnosť systému MMI, teda palubného infotainmentu. Problémom sú aj zámky vo dverách, nefunkčnosť nastavenia a vyhrievania zrkadiel či dotykové plochy na bezkľúčové otváranie dverí. Treba si tiež pozorne postrážiť podvozok, ktorý je na výmenu náročný a pri častejších jazdách v teréne môže byť problém aj so vzduchovým podvozkom. Pozor tiež na hrdzu, staršie kúsky už v lemoch začínajú kvitnúť. Sem tam sa majitelia sťažujú na strešné okno a praskajúce zvuky z palubovky. V oboch automatoch treba meniť olej najlepšie každých 60 000 km. Kto však olej nikdy nemenil, ten už si môže pripraviť peniaze na celkový repas. Problémom sú obzvlášť prevodovky v kombinácii s V8 a V12 TDI, kde trpia na vysoký krútiaci moment. Olej v prednom a zadnom diferenciáli je dobre meniť už pred 80 000 km. Systém Quattro s torzen medzi nápravovým diferenciálom je však dosť odolný a vydrží skutočne veľa. Svetlá výška so vzduchovým podvozkom môže byť až 240 mm, čo stačí aj na menší brod. Ak sa rozhodnete pre Audi Q7, musíte to auto chcieť, ináč sa vám ho neoplatí kupovať. Auto je ťažké, drahé na servis a pokiaľ nezoženiete V8 alebo V12 TDI, tak aj pocitovo pomalé. Kto však vie, čo má od auta očakávať, tomu sa odvďačí dobre fungujúcim pohonom 4x4, v niektorých prípadoch luxusnou výbavou a skvelými motormi V8 a V12 TDI. Kto chce šetriť, najlepšou voľbou bude V6 TDI od roku 2010. Len si treba postrážiť budget. Audi Q7 z neho vie veľmi rýchlo a veľmi veľa odkrojiť.